Takže slnečnú slonu si nachystáme tak, že týmito modrou časťou alebo touto sivou, aby to bolo z vrchu, aby tieto lánka, šnúrky išli takto z vrchu, aby to nebolo naopak. Čiže takto si nachystáme, tu je vlastne ten nafukovací polkruh. Takto si to nachystáme a začneme touto stranou tuto na kedrovej lište naťahovať hore. Keď to máme takto natiahnuté v kedrovej lište, začneme tu dole nafukovať pumpou túto časť. Týmto nadstavcom na pumpe. Ak bude tá slnečná slona, ten vypúšťací ventil v takomto stave, tak to tam zašrobujeme naspäť. A do tejto vrchnej časti to takto naskrupkujeme. No a môžeme začať fúkať. Tou pumpou to ide naozaj rýchlo a po nejakých 20 zapumpovaní máme nafúknutú takto slnečnú slonu. Teraz sa to takto postaví smerom ku nám a pripevní na tie jednotlivé lánka, na tie body, aby to bolo uchytené. Takto máme slonu rozloženú. Všetky tieto napínacie lánka a popruhy sú v podstate natiahnuté. Vy si môžete určiť, do ktorého smeru si to mierne roztiahnete alebo skrátite, či už tieto bočné alebo tieto predné, aby vám to veľmi nezavádzalo. No takto je slona rozložená v priebehu 5 minút. Tieto bočnice sa dajú na zipse aj odopnúť. Tu z vrchu pod suchým zipsom je klasický zips. A viete si vlastne ten celý bok odopať, či už jeden alebo druhý, či už z pohľadu preferencie, alebo vetra, alebo čohokoľvek. Aj tu dole sú potom ešte kolíky, ktorými sa to prichytí aj sem. Aj tu v strede je ešte. Čiže viete si aj ten bok poriadne zafixovať. A slnečná clona kvázi plní účel skoro až pred stanu. Je naozaj veľmi fajn.